Od vypuknutia karpatsko-dukľanskej operácie ubehlo už 69 rokov. V boji proti fašizmu položilo svoje životy množstvo hrdinov, ktorí našli miesto posledného odpočinku práve tu na pamätnej Dukle. Tejto významnej dejinej udalosti sa zúčastnilo množstvo vzácnych hostí, medzi ktorými nechybal ani minister obrany Martin Glváč. Dňa obetí Dukly sa zúčastnili i ďalší vzácni hostia a delegácie zo zahraničia. Dnes mi absentuje proste pripomínanie si takýchto udalostí vo výuke, vidím to na svojich deťoch a ja si myslím, že tu sme dlžní tejto mladej generácie, lebo naozaj tých dátumov histórii, na ktoré môžeme byť hrdí, nie je v našom kalendári slovenskom veľa a toto je jeden z dátumov, na ktorý naozaj môžeme byť naozaj hrdí. Po pietnom akte kladenia vencov na Dukle ocenil minister obrany Martin Glváč pamätnými medailami priamých účastníkov oslobodzovacích bojov. Vzácnym hosťom oslav 69. výročia karpatsko-dukľianskej operácie bola i dcéra armádneho generála Ludvíka Svobodu, Zoe Klusáková-Svobodová. Kto prežil válku, tak musí byť vďačný všem tým, kteří bojovali za naši svobodu. A ja som vďačná. A ja som vďačná i vám všem, zejména Zviničanom a lidem z Podukelského kraje, že dovedou tu vděčnost taky vyjádřit tím, že uchovávají paměť o těch, kteří položili životy za naši svobodu. Dost těžko si současný člověk dovede představit, co to válka je, že to není jenom oslava toho hrdinství, ale že to je strašná bolest, taky utrpení. Jak toto může člověk člověku udělat. To byly krutosti, které my dneska u nich ani nevyprávíme, jenom mluvíme o číslech padlých a ani jména těch padlých už nevyslovujeme. Karpatsko-dukľanská operácia začala 6. oktobra a mesto Svidník bolo oslobodené až 19. januára, tak si vieme predstaviť, aké to museli byť ťažké a urputné boje. Takým symbolom karpatsko-dukľanskej operácie je armádny generál Ludvík Sloboda, ktorý je čestným občanom nášho mesta. Tu vo Svidníku, na tomto pamätníku, kde stojíme, je pochovaných 9000 sovietských vojakov. Je to obrovské číslo v porovnaní s tým, že mesto Svidník má 12 000 obyvateľov. Pamätáme na to, odkiaľ prišla sloboda. Pamätáme a ďakujeme. A v podstate tu je to povedané, že prečo si máme vážiť túto slobodu. A pamätať musíme preto a ďakovať, aby sme dali odkaz našim ďalším generáciám, že sloboda sa veľmi ľahko stráca, ale ťažko sa o ňu bojuje. Karpatsko-dukľanská operácia bola jednou z najťažších na našom území a vyžiadala si veľké obete. Počas nej straty 38. armády predstavovali viac ako 13 000 padlých a viac ako 48 000 zranených a nemocných. Z pamätníka na Dukle, Rozália Füzeriová.